Ronaldo. Ja idem odtiaľto preč. Ja sa tu nebudem s takýmito ľuďmi baviť. Ja som slušný občan, Brookhaven. A niekto mi tu posiela friend request. Neakceptujem. Čo je toto? To mi nehovor, že toto je ponorka. No tak to sa idem ešte raz pozrieť hore. Dneska som asi divnejšiu vec nevidel. A to je reálne, že koľko je? 9.36. Jak toto môže byť ponorka? Life. There's Roblox. Zas som nemal dneska čo robiť, takže som si povedal, že ideme si zahrať Brookhaven. Tak poďme si pozrieť, že jaké obrázky tu máme hneď na titulnej stránke Brookhaven. Čiže máme tu dáky hovnocúc, perfektné. Dobre to začína. Dobre, poďme ďalej. Dobre, takže budeme sa tam hrať na fízlov a zlodejov, nice. A budeme sa bicyklovať. Kámo, to takýto bicykel som nevidel. Ronaldo. OK, dobre, elektráreň. Čo tu máme ešte ďalej? Dry auta, baby, však to k tomu patrí. Ja som otehotnil skoro. Jaká vila. Normálne, však to ani v Bloxburgu tak to nepostavíme. A toto čo je? To je buď kaviareň, alebo fitinárstvo. Tak uvidíme, no. No a cieľom je nájsť Slovákov, takže ja si dávam sluchatka a ideme na to. Fíha, to čo tu je za auto? Storm Chaser. Kámo, to aj ja chcem také. Takže poďme niečo spavnúť a ja neviem, kde idem. Poďme toto popozerať, že čo tu majú, lebo ja som to akože nikdy nejak extra nehral. Akože nejaké shorty som o tom robil, ale nikdy nič extra. A nikto tu pri mne zaparkoval. Dobre, smysl. Čo si tu spavneme? Kámo, jaké auto. Tu je čo? Tu je nemocnica. Akože na taký roleplay, podľa mňa si myslím, že to je pekne spravené. Poďme na hasičskú stanicu. Poďme zobrať toto auto. Ideme sa zahrať na hasičov. Kámo, ono to ide. Čo ti dáva? Čo sa stane, keď dám toto? Počkaj, ich tu idem vytrúbiť. Počkaj, ja to napíšem do chatu. Ja sa nebudem s tým kašľať, že kde ste všetci? Tak, bereme naše hasičské auto a ideme ďalej. Čo znamená toto? Ja neviem. Vysvetlite mi, čo má toto znamenať. Čo je toto? Akože ja sa nad týmto rozjímam už dlho a neviem, že čo to má vo mne toto evokovať. Možno dákú zaujímavú architektúru, ale to je asi tak všetko. Akože nech mi niekto povie, že čo toto má byť. To má byť akože na skatey alebo čo? Tak skúsime šláhnuť sem skate a uvidíme. Tak ide to akože, ale čo ti ja viem. Mne sa strašne páči, ak môžem takto s tým skateom skákať. To proste. Počujem, dalo by sa zobrať toto? Táto helikoptéra, to by bolo mega, keby sa to dalo zobrať. Skúsme to zobrať, ale podľa mňa to bude platené. Na 100% za to bude za Robuxy. Ja sa stavím. Flying vehicle. Dá sa? Čo stane, keď to stlačím? No jasné, nie je oné. VIP, no. Perfektné. A keď do toho nastúpim, čo sa stane? To asi nepôjde, že? Podľa mňa to isto nepôjde. No jasné, VIP. No to sme došli. Free 10 minutes, watch to unlock. Nie takéto farming hry. Viete, ak sa hovorí, že cash grab? Tak toto je time grab, že proste kúknite si video a môžete si zajazdiť na helikoptere. Dobre, spavníme tu niečo normálne a poďme pozrieť niekoho. Aký športiak, dobre. A to je pomalé, to je nič, to je slabé. Poďme nejaký dom spavnúť. Poďme si pozrieť. No toto, go. A čo teraz môžem urobiť? Kliknem na to. Nejakú porádnu vilu spavníme. Čo je toto? To mi nehovor, že toto je ponorka. No tak to sa idem ešte raz pozrieť hore. Dneska som asi divnejšiu vec nevidel. A to je reálne, že koľko je? 9.36. A reálne divnejšiu vec som nevidel, jak toto môže byť ponorka. A takto to urobí ten vývojár tejto hry. Dobre, poďme sa pozrieť dole. Dúfam, že sa aspoň dá naštartovať. Launch. Aha, ide to. A to čo je? Dobre, nejaká raketa odkiaľ vyšla, ale viacej som tomu nepochopil. Kámo, dajme kamión. A keď stlačím toto, čo sa stane? Ja som to odpojil. Aha, dobre. Nice. Ale rýchlejšie. Určite je rýchlejší. No neviem, kde mám ísť, akože, kde sú všetci. Tuto hore je niekto, tak poďme tam. Poďme sa tam pozrieť. Neviem, jak sa tam mám dostať. Možno tak je auto? Ja tu počujem zvuk vody. Počkaj, ja tam idem cez balkón. Kde sú? Tu sú. Počkaj, na nich takto jumpnem. A nejde. Ale ja skúsim ísť takto. Nie. Tak jak sa tam dá dostať? Tak je auto asi, nie? Club open Tuesday, Thursday, Saturday, OK. Aha, on tu má zbraň, OK. No, aha, Brookhaven, hneď explicitný obsah. Zbrane sa tu propagujú. Čo? Ja to môžem od neho zobrať, tú zbraň? Ja to môžem od neho zobrať, tú zbraň. Kámo, to kde som sa dostal? A to musím dať tichšie, lebo oni tu furt strieľajú. A to fakt ide. Aha, vlastne toto tu je predajňa zbraní. Nice. Ja idem odtiaľto preč. Ja sa tu nebudem s takýmito ľuďmi baviť. Ja som slušný občan, Brookhaven. Čo sa stane, keď budem chcieť zobrať toto auto? Podľa mňa zase to bude za peniaze. No jasné. To už to ďalšie auto ani nejdem skúšať. Ale niekto tu má Lambo. Ty, kokos, Huracan.
Poďme za ním. Počkaj, ja ho idem prenasledovať. Aha, už tu ideme. Traja. Ale on ide rýchlejšie. No škoda, no. To ja mám pomalé auto. Tak musíme aj my nájsť niečo rýchlejšie. Niečo silné. Niečo také rýchle, poriadne. Toto by mohlo byť také rýchlejšie, nie? Však to ide tak pomaly. Toto je letisko? No tak poďme na letisko. Možno, že tu budú fungovať tie lietadla. Prejdeme kontrolou len tak vybavené. Akože mne sa strašne páči to, že ja tu mám zbraň, reálne. A nepustil ma to. A začal to tu pípať. Ale hovorím, keď to mám v inventári, tak pohodičke ma to pustí. Dobre, poďme ďalej. Board plane, OK. Mi nehovor, že teraz som v lietadle. Toto nemohli aspoň nejako naanimovať to lietadlo, že proste tam zaparkuje to tam, ja tam nastúpim a ide sa ďalej. A niekto mi tu posiela friend request. Neakceptujem. We fix your right. Autoshop. Ja tomu nechápem. Že kam som sa sem dostal, ale už to trošku buguje, že buď to lietadlo ide reálne, alebo ja neviem. Skúsim sa pozrieť z okna. Čierne, nice. Cockpilot, dajme cockpilota. Sadnem si tu. Dá sa tu aj niečo postlačať, alebo nejako to šoferovať. Job. Dám emergency. Čo sa stane? To nejde dať. Dobre, nič zaujímavé tu není. Takže ja som sa zás presvedčil, že Brookhaven zás explicitný obsah. Nech zbranie tu ideme u malých detí propagovať. Katastrofa. Dám ešte tomu minútu a vypínam výťah. Dá sa ísť aj hore, alebo nie? Nejde. Ja neviem, čo tu mám robiť. Akože aj tak veľa ľudí tu až tak nie je. Reálne jediné, čo tu mám, je tu zbraň. Osobne si myslím, že to je taká dosť veľká mapa a že zase ako v jailbreaku, že ťažko tu človek stretne niekoho, s kým by sa pobavil a tak. Takže ale dúfam, že sa vám toto video páčilo, lebo mne sa táto hra vôbec nepáčila. Ak chcete, dajte odber, ak nie, vykašlite sa na to a choďte ďalej scrollovať a vidíme sa pri ďalšom videu a hádam pri niečom normálnejšom, takže čaute.